Všetko je v poriadku? Zatiaľ. Bo toľko bizňukov tu je, že tu mám z toho strach. Rozlúčiť sa s vami prečítajú naši najmladší žiaci s tými, ktorí nás za našej škole svoju púť ešte len začínajú. Šťastie si ťa nájde, raz ho uvidíš, vyhviezdiva tak na svoj túžby stále brán. Skúšaj kráčať s láskou a nebudeš viac sám, nikdy sám. ktoré nás naučili pokore a poznaniu, že život prináša človeku radostné, bolestivé okamžiky. Prežili sme tu 4 roky. 4 nezabudnutelné roky, ktoré pre nás mnoho znamenajú. Bol to nielen čas rozširovania našich obzorov a rozvíjania našich talentov, ale aj čas našho dozrievania, prvých hlások, sklamania i poznania, že život má svetlé deň stránky. Dnes sa učíme. Už onedlho sa vrátime do sveta. Ceste nám stojí už posledná prekážka, skúška